Integrál z x krát kosinus hyperbolický x od 0 po logaritmus 2. Kosinus hyperbolický, podobne ako kosinus, je tiež funkcia, ktorá integrovaním alebo derivovaním sa mení na sinus hyperbolický a ten zase integrovaním alebo derivovaním na kosinus hyperbolický. Čiže tu sa stále, či to integrujem alebo derivujem, pohybujem medzi kosinusom hyperbolickým a sinusom hyperbolickým. A x, ak zderivujem, tak sa ho vlastne zbavím, dostanem len faktor 1. Takže toto vyzerá ako dobrý kandidát na riešenie integrálu metódou per partes, s tým, že x budem derivovať a kosinus hyperbolický budem integrovať. Takže to takto vyskúšajme. Zaveďme si, že u sa rovná x, potom u derivované sa rovná 1. V derivované je tento hyperbolický kosinus. Potom primitívna funkcia k tomu hyperbolickému kosinusu je hyperbolický sinus. Sinus hyperbolický x. Takže metódou per partes dostávame prvý člen. Tu budeme x krát sinus hyperbolický x, ten ide v hraniciach od 0 po logaritmus 2 mínus integrál od 0 po logaritmus 2. A teraz tu bude u derivované a v, čiže jednotku tu tam ani nejdem písať a ostane tu sinus hyperbolický x. Sinus hyperbolický x dx. No, môžeme si dosadiť sem do tej prvej zátvorky a dostaneme na hornej hranici, je to logaritmus 2 krát sinus hyperbolický logaritmu 2. Čiže logaritmus 2 krát sinus hyperbolický logaritmu 2 mínus hodnota na spodnej hranici, ale hodnota na spodnej hranici je 0. Sem keď dosadím za x 0, tak dostanem 0. Takto tam ani nejdem písať. Čiže ostáva mi mínus tento integrál. No a integrál alebo primitívna funkcia zo sinusu hyperbolického je kosinus hyperbolický. Takže tu mám mínus kosinus hyperbolický x v hraniciach 0 až logaritmus 2. Takže toto tam dosadíme. A teraz tu si vyjadríme sinus hyperbolický cez exponenciálne funkcie. Pripomenieme si, že sinus hyperbolický x je vlastne 1 polovica e na x mínus e na mínus x. A rovno teda aj, že kosinus hyperbolický x je 1 polovica e na x plus e na mínus x. Takže pokračujeme s počítaním integrálu. Takže tento sinus hyperbolický rozpíšeme, toto je logaritmus 2 krát, dosadíme za sinus hyperbolický, 1 polovica, no rozpíšme to, e na logaritmus 2 mínus e na mínus logaritmus 2. A teraz máme mínus kosinus hyperbolický logaritmu 2. Kosinus hyperbolický logaritmu 2, dajme si to do zátvorky, mínus kosinus hyperbolický 0. Kosinus hyperbolický 0. Čomu sa toto rovná? No tu máme logaritmus 2 lomeno 2 a čo máme tu? E na logaritmus 2 je 2, e na mínus logaritmus 2 je 1 polovica. Čiže to je 2 mínus 1 polovica, to sú 3 polovice, čiže krát 3 polovice mínus. A teraz si dosaďme do tohto kosinusu hyperbolického, takže tu dostávame do tohoto vzorca 1 polovica krát e na logaritmus 2 plus e na mínus logaritmu 2.
mínus. Teraz kosinus hyperbolický 0, ak si sem dosadíme 0, tak tu máme e na 0 plus e na 0, to je 1 plus 1, to je 2, delí sa to 2, 2 deleno 2 je 1, čiže kosinus hyperbolický 0 je 1, čiže minus 1. No. Poďme to upravovať ďalej. Z tohto prvého člena dostávame 3/4 logaritmu 2. Rovná sa 3/4 logaritmu 2. A tu dostávame v tejto zátvorke, to je táto jedna polovica, a v zátvorke máme e na logaritmus 2 je 2, e na minus logaritmus 2 je 1 polovica, čiže 2 plus 1 polovica je 5 polovíc, čiže 1 polovica krát 5 polovíc minus 1 je v tejto veľkej zátvorke. To keď spočítame, tak to je vlastne 5/4 minus 1, to je 1/4. Takže nakoniec dostávame výsledok 3/4 logaritmu 2 minus 5/4 minus 1 je 1/4. 1/4.